Aj akčný Maroš je však so silami v koncoch. Už len predstava, že Bianka opäť nebola spokojná s jeho prácou, mu spôsobuje obrovské múky. Nebude ani keď páči za zemet. A je celý život do a z nich uceknem hetka a bolo do skočím do takej skaly, ty som vedel, že už odchádzam, z toho mi bolo tak špatne ešte. No a ešte prišiel to ten do toho, ten Maria by uskarela, nakoniec chodí ja furt mám takú smolu. Každý mi lieže do kapusty. Tak u toho vodopádu ma napadlo, že pôjdem sa trochu osviežiť s vodou. Som sa pozobliekal a som išiel do vody. A bolo to dobré, ako nebola až taká zimná voda. Bolo to dobré sa trochu osviežiť, co treba, bo slnko svieti. Poviem na rovinu, že týmto by ma nezaujal. Ale včera som to zrobil dobre, len dneska už by tak neišlo zase. Nie, ja som vedel, ale som si potom už nebol istý, nie, že či tak mám zrobiť, alebo tak, nie? Čo robíš? Čo robíš? Dám tú vodu. A čo, ako si... Ako si to robil včera večer? To už tam nehaj, to ti je zbytočné špinavou vodou. Tento šro... Koľkátka ten šro? Kriste, Pane, na nebi! Na čo mi je taký chlap, keď nevie, koľkátka to je? Nemusel si ju zhasnúť. Však som ťa nepočul. Koľkátka to je šrob? 13 asi. A ty si ďaleko od 13. 17. Nič. Ne, vydrž. Kde sa ponáhľaš? Povedala som ti dačo. Zobereš si ten kľúč so sebou, pokosíš dva riadky, možno menej, zhasneš ho a dotiahneš. Dokontroluješ tieto dva šrouby. Dobre. To je zarážujúce, že vlastne prišiel po obede a smrdel. Včera som mu hovorila, zober si svoju osušku, zober si svoj šampón, sprcháč, chod sa osprchovať. On nemá osušku, on nemá sprchováč, on nemá šampón. Proste to sú veci, ktoré... Rozostávaná drevenica. A vedľa, že tu. Ale tu nie sú ihlnaté stromy. A je, sú. Ale tu tak sú dreva. Ale tu, hore. Bo by sa vadovná. Ale skúšame, no.